krajskej prokuratúry. To je tak šialené, že sa tomu nedá naozaj ani veriť, že nabrali odvahu toto dať na papier. Povedať, že vláda môže darovať majetok, aj keď vlastne o tom nemôže rozhodovať, alebo žiadnu zodpovednosť nenesie. To potom akákoľvek zmluva podpísaná vláda je proti zákonom, podľa toho, čo povedala prokuratúra. Úplne každá. Keď nemá právo rozhodovať o majetku, tak akýkoľvek podpis vládnej dohody je vlastne neplatný. To sú tak ďaleko siahle dôsledky, že nevieme s tým ďalej ísť. Čiže iste budú tam nové dôkazy, budú tam nové pravidlá a budeme čakať samozrejme, ako sa v tomto bude ďalej rozhodovať, ale rozhodne sa nevzdáme. Viete, že sme povedali, nebudeme my porušovať právny systém. Jediný nástroj, ktorý má vláda k dispozícii, politici sú trestné oznámenia kvalifikované. Preto aj pán Karas by mal vedieť, že keď je podané trestné oznámenie, už netreba objasňovať. Už stačí vyšetrovať tú vec, ktorá je podaná. Objasňuje sa latentná. Tá, ktorá nie je známa, nie je podaná, nie je o nej vedomosť. To sa objasňuje cestou kriminálnej polície. Ale už keď raz podáte trestné oznámenie na prokuratúru, preberá zodpovednosť za vyšetrenie toho prípadu prokuratúra pochopiteľne. A tá, každé jedné oznámenie, sa snaží zamietnúť. To je také pochopenie. Teraz si predstavte, že dodá ministerstvo obrany stanovisko ministerstva zahraničných vecí s aktuálnym dátumom, kde požiada o výklad toho, či vláda mohla v tom roku, v ktorom to urobila, rozhodovať, pretože bola v demisii. Ja si myslím, že súčasný minister zahraničných vecí a jeho vedenie a právny tím si zoberú analýzu právnickej fakulty, o ktorej tu hovoril pán štátny tajomník, a napíšu, že to nemohli urobiť. Lebo to je zmluva vojenskej povahy, neprešla parlamentom. A dáme to teraz na prokuratúru v tom procese, ktorý tu bude. A čo teraz urobí prokuratúra? Ktoré z tých stanovísk ministerstva zahraničných vecí bude relevantné? To dnešné, alebo to, čo vystavoval Káčer, ktorý sám hlasoval na vláde ako člen vlády? To je absurdná situácia. To je normálne, že absurdná situácia. A ja nič nevolám po ničom, lebo predstavte si, v tom jednom konaní okolo S-300 sme sa dozvedeli, že ani nebolo začaté trestné stíhanie, neprebehlo teda podľa mňa riadne vyšetrovanie, bola vec odmietnutá a ministerstvo obrany takéto uznesenie ani nedostalo, lebo nie je účastník konania. Ani ho nemohlo zasťažovať. Všetky tieto kroky hovoria o tom, že tu niekto zameta. Dobrý deň, Vladimír Šindl z denníka N. Vy ste v celej tej tlačovej konferencii zamlčali, že pán Remeta vypočúval predovšetkým zástupcov generálneho štábu, vrátane náčelníka generálneho štábu z MEKA. Takže nie je pravda, že mi vychádzal iba z tvrdenia podozrivých. A by som vám rád ocitoval tvrdenia náčelníka generálneho štábu z MEKA z februára 2023. Nič z toho, čo sme dali na Ukrajinu, zásadne neovplyvnilo bojaschopnosť ozbrojených síl, povedal generál Zmeko pred 3 rokmi. Ešte raz, nič z toho, čo sme dali na Ukrajinu, zásadne neovplyvnilo bojaschopnosť ozbrojených síl. A ešte by som ocitoval stanovisko jeho vtedajšieho zástupcu, bývalého veliteľa letectva Ľubomíra Slobodu, ktorý sa vyjadroval k situácii okolo pilotov. Situácia, keď sme mali 5+2 pilotov, začala byť neutržateľná. Ohrozovala jednak bezpečnosť lietania a jednak sme riskovali, že aj tí zostávajúci piloti nám skôr či neskôr skončia. Takže moja otázka, či zástupcovia generálneho štábu nehovoria pravdu a prípadne ako mohlo Slovensko využívať lietadla MiG, pokiaľ na ne nemalo dostatok pilotov, nemalo servisnú podporu a nemalo výzbroj. Pán redaktor, už tým, ako ste začali tú otázku, že zamlčal som, ste sa postavili na obranu konkrétne pána Naďa. Ja viem, že je to vaša obľúbená disciplína, ale keď akože chcete byť nezávislý novinár, aj tá formulácia sa dá povedať, že sú tu ďalšie otázky, ktoré by som sa dopýtal, o ktorých ste nehovorili. Ale keď ste išli cez to zamlčanie, tak ste jasne postavili svoju pozíciu. A mňa sa zároveň snažíte teraz dostať do situácie, aby som sa dostal do rozporu s náčelníkom generálneho štábu s MEKom. Ja to poviem jednoznačne. Minister dal pokyn, Zmeko ho vykonal. Čo by ste chceli, aby k tomu povedal? Že bol som zásadne proti, alebo stával som sa na zadné. Tu ste mali svedectvo členov vlády, ktorí povedali, že keby tie informácie mali pravdivé, za túto zmluvu by nezahlasovali. Pretože by cítili, že je obrany schopnosť Slovenskej republiky ohrozená. Ak reprezentuje Igor Matovič, ak reprezentuje
Richard Sulík väčšinu vo bývalej vláde, čo reprezentuje, tak je zrejme, že keby ich nebol býval minister oklamal, tak by za tú zmluvu nezahlasovali. Napriek tomu, že si myslí napríklad pán Matovič, že darovanie z 300 je dobrá vec ako princípu. Ale nie za cenu, že nebola zabezpečená náhrada. To znamená, ak vám nemecký minister, nemecký Bundeswehr povie, že zníženie o tretinu protivzdušnej ochrany je už kritickým znížením obrany schopností štátu, tak je to nezávislé tvrdenie. Stanovisko náčelníka generálneho štábu, jeho zástupcu, veliteľa letectva, kohokoľvek, nie je nezávislé. Pretože priamo sa podielali na tomto procese. Preto nemôžete na to prihliadať ako na nezávislé stanovisko odborníka. Povedzte mi, ktorý vojak môže s chladnou hlavou povedať, keď mi celé vzdušné sily odovzdáte Ukrajine, neznížila sa moja bojaschopnosť. Počúvate tú vetu? Celé vzdušné sily, lebo neostalo nič. Celé vzdušné sily, to znamená všetky lietadlá, ktoré sme mali a celú protivzdušnú ochranu S-300 a batériu Kubu. Čiže ak toto odovzdáte, a teda 100% zo svojej protivzdušnej obrany odovzdáte a zároveň sa snažíte naznačiť, že bojaschopnosť slovenských ozbrojených síl nebola obmedzená, tak musíte vedieť čítať medzi riadkami. O čom to je? Ja som na nikoho netlačil, aj tu je dôkaz toho, že som sa nikdy o tom nerozprával za predstaviteľmi ozbrojených síl, pretože ja som politická kontrola. Nemám čo diktovať ozbrojeným sílám, čo majú robiť a ako majú brániť krajinu. Ale ani oni nemôžu pri svojich rozhodnutiach byť tými, ktorí zároveň obhajujú svoje konanie. To je nerelevantné. Tam musí byť nezávislý postoj. To je presne. Poukázanie na maďarské stíhačky len ukazuje na tú zaujatú formu rozhodnutia. Keby zobrali do úvahy maďarské, rumunské, poľské, tak by našli ten rozdiel, že medzi nimi je zásadný rozdiel. Maďarské 20 rokov nelietajú, poľské lietajú dodnes. Maďarské nikdy neboli modernizované, pretože si kúpili Gripeny v roku 2006, ale slovenské boli modernizované presne tak ako poľské. A keď v Poľsku vedia lietať, je nepochybné, že by vedeli lietať aj u nás, a že by sme vedeli mať ten istý nastavený systém servisu. Ale keď vy poviete servisnú zmluvu, je jasné, že nebude vám mať kto opravovať. Keď prestanete cvičiť pilotov, je jasné, že ich nebudete mať dosť, pretože medzi tým boli kúpené 16, veď sme, nikto nehovorí, že 29 tu mali byť do roku 2050. Ale mali by tu byť minimálne do konca roku 26. Presne 20 rokov, aká bola stanovená ich životnosť, pretože v roku 26 sa bude preberať ochrana vzdušného priestoru zo strany F-16. To je rozhodujúce. Čiže opierať sa o rozhodnutie celého reťazca ľudí, ktorí sa podielali, čiže Naď, Zmekov a všetci ostatní, je pochopiteľne pomýlenie si, ako má vyzerať vyšetrovanie. Kde tam je jeden nezávislý posudok, jeden nezávislý postoj, názor alebo stanovisko alebo analýza. Ignorácia tých nezávislých, právnická fakulta a podobne. A išiel som len po línii tých, ktorí vykonali to darovanie. Ja vojakom nevyčítam nič, pretože vykonali politický rozkaz. S tým nič nemajú. Ale rovnako tak nemôžem brať do úvahy, čo hovoria na obhajobu toho politického rozkazu. Preto generálna prokuratúra musí robiť reálne objektívne vyšetrenie. Ísť do Poľska, opýtať sa, ako to zabezpečuje. Bolo to možné? Aká je hodnota vašich migov? Prečo dodnes Poliaci nechcú darovať všetky migy? Teraz majú ešte 14 a myslím, že práve jednajú teraz o 6 či 9, koľko by im dali. Ale až v roku 26, čiže po 4 rokoch vojny, my sme boli jediní, čo to urobili. Chápete? Aj to má byť mementom. Jediní sme urobili toto a nikto iný. Ak sa vám videá páčia, podporte nás odberom, lajkom a zdieľaním. Vás to nič nestojí a nám to pomôže v ďalšej tvorbe. Ďakujeme.